tradíciu veľkonočného pondelka a žartiky 1. apríla dnes niektorí Slováci poriadne zúročili. Policajti si posvietili na sviatočných šoférov. Na Veľkú noc v Marseille vyhorela židovská synagóga. Dobrý večer. Aj na záver tohto výnimočného dňa sa začínajú noviny televízie JOJ. Vítajte pri sledovaní. Dnes vám Jojka o 7:30 ponúka netradične rozprávku, bude sa volať Ako sa budia princezné a určite si ju pozrite. No a potom sa už budeme zabávať najskôr s Petrom Rychlým a potom 10 minút pred 11. večer zase s Lesliem Nielsenom v komédii Vesmírna prda. Nenechajte si to ujsť ani ty, Danka. Dovidenia. Dovidenia večer pri televízore. Večer je 7:30 a my vám teraz povieme, čo zaujímavé a dôležité sa dnes udialo u nás i vo svete. Príjemný dobrý večer. Havária pri Michalovciach. Zomreli 2 ľudia. Krádež v Levickom múzeu. Obrazy za 5 miliónov. Desivá situácia. Muž skúšal hrúbku ľadu. Vychovávateľka z materskej školy dobodala nevidiaceho muža. 6-ročný nezbedník podpálil svojmu otcovi auto. Súčasťou pražskej MHD je aj loď na Vltave. Dobrý večer, sme radi, že vás môžeme aj dnes privítať pri novinách televízie JOJ. Dobrý večer. Ďalšia brutálna bitka na futbalovom štadióne, dotla zhorené auto na Tour de France. To už je pozvánka k športu, ktorý sa začne krátko po novinách. 20. hodina bude patriť zábave, konkrétne relácii Inkognito. Prajeme vám príjemný večer aj celý víkend. Dovidenia. Dovidenia. V mese kravy, ktorá uhynula po povodniach, našli antrax. Nový šéf slovenského zdravotníctva kedysi začínal v bufete. Slovákom berú v Turecku platobné karty a nútia ich prezradiť PIN. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Dobrý večer, aj v posledný pracovný deň vám prinášame súhrn hlavných tém. Akých sa uvidíte v nasledujúcich minútach, pozrite si aj dnešné noviny.
Vo včerajšku aj dnes unikali opití vodiči pred policajtmi, ako by išlo o náš národný šport. Odstúpenie kráľovskej rodiny, demisiu vlády a miesto šéfa armády žiada v Norsku vrah Breivik. Obyčajný kováč bez nároku na honorár tak zviditeľnil dedinu, že uspel až v Bratislave. Príjemný nedeľný večer, milí diváci. Aj v závere týždňa máme pre vás množstvo nových informácií. Pozrite si ich v novinách, práve sa začínajú. Dobrý večer. Sledujete Veľké noviny. Na dvore kultúrneho domu v Želiezovciach našli telo polonahej mladej ženy. Mala viaceré škrabance. Voľby do Europarlamentu ostávajú v tieni prezidentských volieb. Kandidátom pritom ide o približne rovnaký plat. Pred rokmi propagovaná, dnes zabudnutá skratku ICE v mobilných telefónoch záchranári nevyužívajú. Za socializmu bol nenávidený a dnes je mimoriadne cenený. Unikátny toaletný papier sa pomaly stáva starožitnosťou. Dobrý večer, milí diváci. Aj dnes sme mapovali dianie doma aj vo svete. Sledujete Veľké noviny. Dobrý večer. Veľké noviny sa končia, ale my dnes ešte len začíname. Veríme, že zostanete s nami, pretože sme si pre vás pripravili bohatý program. Na záver sa chceme poďakovať televízii JOJ za spoluprácu, no a vám prajeme príjemnú zábavu, veď ako sa vraví, bude to dlouhá noc. Tak ideme za vami. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Dnes s Andreou Pálfi Belániovou a Ľubošom Sarnovským. Želáme vám príjemný a zároveň výnimočný večer, pretože 29. február máme len raz za 4 roky. A že to bol naozaj výnimočný deň, dokazuje aj to, že rozhodnutie Ústavného súdu potešilo koalíciu aj opozíciu. Aj o tomto budeme hovoriť v novinách. Vítajte. Ústavný súd potvrdil pozastavenie účinnosti novely trestného zákona. Špeciálna prokuratúra ale zanikne. Paradoxná situácia. Rozhodnutie vítajú vlastne všetci. Koalícia aj opozícia. Každý však pre niečo iné. Sme krajina zbierok, a to aj na liečbu rakoviny. Peniaze na mnohé lieky si pacienti zháňajú sami. Musíme sa pripraviť na prechod na elektromobilitu. Vláda avizuje, že automobilkám pomôže. No a viac vám Lenka povie už o chvíľu v športe. No a na dnešný večer je opäť pripravená show Československo má talent. Majte sa pekne, dovidenia. Dovidenia. Dobrý večer, veríme, že ste si užili peknú slnečnú sobotu. Tak sa pohodlne usaďte vo svojich obývačkách, noviny sa práve začínajú. Ďalší útok medveďa, aj keď teraz nie na ľudí, roztrhal ovcu, lenže bolo to príliš blízko rodinných domov. Pohonné hmoty sú opäť o čosi drahšie a už sme si zvykli, že v porovnaní so susedmi sú u nás vlastne najdrahšie. Podľa premiéra Fica najlepšou možnosťou by bolo, ak by bol šéfom parlamentu Danko. Hlas s tým nesúhlasí. Hviezdni herci ako Tom Cruise, Val Kilmer či Ed Harris vám dnes večer budú robiť spoločnosť na Jojke vo filme Top Gun Maverick z roku 2022. Na Joj24 hneď po novinách štartuje magazín 24 minút s Dariusom Haraxinom o top domácich udalostiach uplynulého týždňa. Aj naďalej príjemný víkend. Pekný večer a dovidenia.